podporiť regionálne edukačno-sociálne centrum v Nových Zámkoch, ktoré pomáha deťom aj dospelým so zdravotným postihnutím vzdelávať sa, zmysluplne žiť a pracovať. Centru môžeme aj vďaka vám venovať celý výťažok z koncertu a prispieť tak lepšiemu životu pre tých, ktorí to potrebujú. Počas dnešného večera uvidíte napríklad vystúpenia mladých umelcov z Art Studia, tanečníkov z tanečnej školy Vida, ale aj spevácké vystúpenie Karolia Colette Klein a v neposlednom rade program, ktorý si pre vás pripravili deti z regionálneho edukačno-sociálneho centra. Teraz by som však rád na pódiu privítal pána primátora Ottokara Kleina, aby dnešný benefičný koncert zahájil. Príjemný dobrý večer, ctené dámy, vážení páni, milí priatelia a kolegovia z klubu Rotary, mladí rotariáni z Rotaract klubu. Dovolte, aby som povedal len v krátkosti pár slov. Ako ste mali možnosť vidieť, od začiatku sme sa bavili o tom, že benefičný koncert, samotná benefícia. Myslím si, že už v tom slove cítite niečo dobré. Z predošlého obdobia, keď som sa venoval čomusi inému, mnohí viete, som sa zúčastňoval sám pri rôznych benefičných podujatiach. A ja myslím, tak ako dnes večer vy zažijete, aj v minulosti som mal možnosť byť svedkom a priamo účastníkom takýchto podujatí. Je to neskutočne krásne, je to neskutočne dobré, keď sám sa môžete pričiniť na niečom čarovnom, na niečom, kde viete pomôcť druhému. Myslím si, že práve táto myšlienka benefície a pomoci tomu druhému je úžasná vec. Nie je to len niečo chvíľkové, ktoré zažijeme teraz v tomto momente. Sú tam následne spomienky a myšlienky na tých, pre koho to robíte, následne pre vás, ktorí to vnímate tak zvonka. Ak len dovolíte, ja sa chcem vám všetkým poďakovať za to, že ste dnes večer sem prišli, že ste podporili toto podujatie. Ja sa chcem obzvlášť poďakovať mladým z klubu Rotaract. Chcem sa poďakovať mojim kolegom z Rotary klubu za túto myšlienku, za to, že chcú, za to, že sú, za to, že pomáhajú. Mohli by to robiť sami pre seba a je to práve naopak. Robia to preto, aby tým pomohli tým druhým. Takže som im za to vďačný, nie len v mene svojom, ale v mene všetkých tých, ktorí ich pomoc prijímajú a môžu sa na ňom podieľať. Ďakujem veľmi pekne, príjemnú zábavu, príjemný večer. Za Rotary klub Nové Zámky, ktorý tento koncert zastrešuje, privítame na pódiu pána Ľudovita Leba a za Rotary klub Nové Zámky Marka Leba. Vážený pán primátor, vážení hostia, milí priatelia. Dovolte mi, aby som vás v mene Rotary klubu Nové Zámky srdečne privítal na dnešnom druhom ročníku benefičného koncertu Večer pri hviezdičke. Dnešný večer je venovaný našim hviezdičkám zo súkromnej spojenej školy v Nových Zámkoch, ich učiteľom a pedagogickým asistentom, ktorým sa chcem pokloniť a vysloviť im obrovskú vďaku za ich obetavú a láskavú starostlivosť, ktorým obklopujú všetky naše hviezdičky. Vašu školu s mojou rodinou som už niekoľkokrát navštívil. Každá moja návšteva v mne zanechala hlboké presvedčenie a odhodlanie pomôcť vám. Spolupráca Rotary klubu a na začiatku ešte regionálneho edukačného centra má dlhodobú tradíciu. Vďaka členovi nášho klubu, Timu Kleinovi, na jeho benefičných koncertoch sa nám podarilo z predaja pamätných mincí, ktorý nám vyrobil vo svojej firme ďalší náš člen Jožko Miklovič, vyzbierať spolu 5900 eur, ktoré sme venovali na činnosť tohto centra. Na prvom ročníku koncertu Večer pre hviezdičky, tedy ešte v spolupráci s Mládežou Červeného kríža, sme centru venovali 420 eur. Z predaja výrobkov z tvorivých dielní náš klub vyzbieral ďalších 400 eur. Dnešný koncert sa koná v symbolickom termíne. Chceme tým upozorniť na dátum 2. apríla, ktorý je Svetovým dňom informovanosti o autizme. Ten deň po celom svete všetky významné budovy vysvietia na modro, aby upozornili svet,
že medzi nami žije viac ako 70 miliónov ľudí postihnutých autizmom. Všetci si z nich zaslúžia našu pomoc a obdiv, ale nie len oni, ale aj ich rodičia a rodina. My všetci si musíme uvedomiť, že oni sú len trocha iní ako my. Naučme sa nadviazať s nimi kontakt, komunikovať s nimi, aby sme im pomohli zaradiť sa do našej spoločnosti. Oni nám za to budú nesmierne vďační. Vážení prítomní, chcem sa poďakovať našim mladým Rotary klubu Nové Zámky za ich prácu a odhodlanie, akým tento koncert zorganizovali. Je to ich prvý projekt pod záštitou Rotary a držím im palce, aby tých projektov bolo ešte veľa. Vážení hostia, ďakujem za vaše finančné dary, ktorým ste prispeli a počas koncertu aj naďalej môžete prispieť do našej kasičky. Celý výťažok z benefičného koncertu venujeme súkromnej spojenej škole. Vzadu si môžete zakúpiť modré trička ako symbol Svetového dňa autizmu a výrobky detí z tvorových dielní zo súkromnej spojenej školy. Dovolte mi na záver zablahoželať všetkým našim pani učiteľkám aj pánom učiteľom k Svetovému dňu učiteľov. Na záver vám prajem krásny kultúrny zážitok. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážení hostia. Chcel by som vás v prvom rade privítať v mene celého Rotary klubu Nové Zámky na už druhom ročníku benefičného koncertu Večer pre hviezdičky. Minulý ročník sa niesol pri príležitosti výročia založenia skupiny Mládeže Slovenského Červeného kríža na gymnáziu tu v Nových Zámkoch. Tento rok sme sa zhostili úlohy organizátorov my, náš Rotary klub. Je to nesmierna podsta, ale zároveň aj zodpovednosť. Zodpovednosť, aby sme tento rok zorganizovali minimálne taký koncert, ako bol ten minulý, a možno posunúť latku o čosi vyššie. Dúfam preto, že až budete vychádzať z tejto koncertnej sály, budete odchádzať len s tými najlepšími dojmami a pocitom, že stálo za to nás poctiť vašou prítomnosťou. V druhom rade by som sa chcel poďakovať účinkujúcim, ktorí na tomto koncerte vystúpia a postarajú sa tak o výbornú atmosféru a nezabudnutelné zážitky. Osobne by som chcel vyjadriť vďaku každému členovi nášho klubu za ich obetavú prácu a pevné nervy pri organizovaní tohto koncertu. Chcel by som sa poďakovať aj našim partnerom a sponzorom, ktorí nám pomohli s organizáciou. Konkrétne sa jedná o umeleckú agentúru Music Drive, ktorú prišli zastúpiť pán Ladislav Baraňaj a Gabriel Deme. Tá nám pomohla s profesionálnym ozvučením celého koncertu. Ďalej sa jedná o súkromnú umeleckú školu Art Studio a tanečnú školu Viva, ktorí nám prispeli do programu, a na záver reštauráciu Tým, ktorá nám venovala občerstvenie pre účinkujúcich. Takisto patrí jedno veľké ďakujem aj Rotary klubu Nové Zámky za ich finančné zabezpečenie celého podujatia. Týmto 5 našim partnerom by som chcel zo srdca poďakovať za všetko, čo pre nás urobili a koniec koncov neboli sme to len my, ktorých sa ich pomoc týka. Ako všetci už z plagátov viete, celý výťažok z tohto koncertu bude na konci venovaný regionálnemu edukačno-sociálnemu centru pre deti, ktoré si našu pozornosť a aj našu pomoc viac než len zaslúžia. Preto mám aj ja osobne radosť z toho, že sa nájdu v tomto meste ľudia, ktorí sú ochotní podporiť a prispieť takémuto centru. Predtým, ako sme založili náš Rotary klub, som bol členom Mládeže Slovenského Červeného kríža. Už vtedy som sa ako člen tejto organizácie podielal na organizácii rôznych podujatí na podporu tohto centra. Bolo to vždy niečo iné, ale jedna vec bola vždy tá istá. Bol to ten krásny pocit, ktorý sme mali na konci všetci, ktorí sme sa na ňom podielali. Pocit, že všetka tá práca, stres a všetky tie starosti neboli zbytočné, lebo sme dokázali pomôcť a vyčariť úsmev na nejednej tvári. Tento koncert bude preto dúfam výnimočný aj v tom, že tento už spomínaný pocit zadosti učinenia budete mať na konci tohto dňa aj vy.
a budete cítiť, že dnes ste sa pričinili aj vy o niečo pozitívne. Mohol by som vás dnes trápiť ešte rôznymi filozofickými úvahami a podobne, ale myslím si, že kvôli tomu sme sa tu nezišli. Preto by som svoju reč ukončil ešte prianím, aby každý z vás si užil tento koncert, aby ste všetci odišli s pozitívnymi zážitkami a spomienkami na to podujatie. Ďakujem. Ako prvé vystúpia deti z regionálneho edukačno-sociálneho centra s programom, ktorý si pre vás pripravili. Ako prvý z Art Studia vám zahrá Matúš Bob na zobcovej flaute.